Majko, pán profesor Lajkert. Pre mňa je veľkou cťou, že môžem uvádzať knihu, ktorú som spolu zostavoval, ale jedným dýchom dodávam, že ten hlavný hýbateľ a iniciátor tejto témy, Mináč konventist, bol práve doktor Lukáš Perný, že môžeme uvádzať túto zaujímavú knihu, zostavovanú v určitom časovom období, ale dá sa povedať v rámci zložitých historických a dejinných súvislostí, ktoré sa na nás valia, lebo dobre vieme, že súčasná doba je rovnako nepokojná a zložitá ako tie minulé. Človek do určitej miery môže sa zamýšľať nad tým, či ešte je nejaká pozitívna vízia obratu ľudstva a postavy človeka ako tvora, že či ešte niekedy môže si človek povedať, že budú nejaké pokojnejšie, svetlejšie alebo by som povedal optimistickejšie obdobia dlhodobé. A práve v tomto zložitom období sa vlastne zrodila aj táto kniha venovaná velikánom slovenských dejín Mináčovi a Klementisovi. Chcem poďakovať Inštitútu ASA, že sme tak mohli urobiť spoločne, že sme spojili sily, aby sme propagovali, zviditeľnili týchto významných slovenských dejateľov. Zasa sa trošku odrazím od dnešnej doby. Sú to súvislosti, ktoré sú už také, aké sú. Kniha bola, alebo rodila sa veľmi ťažko. Možno by boli prekvapení oni sami, alebo keby sme takto mohli časopriestorovo to prekladnúť. Ako je možné, že v roku 2023 sa s veľkými ťažkosťami hľadajú financie na vydanie tej knihy k takým veľkým výročiam a práve ľuďom, ako bol Mináč alebo Klementis, už to niečo vypovedalo o dnešnej našej pomerne chorej slovenskej spoločnosti. Minulý rok sme si pripomenuli 100 ročnicu Baťka, vláda Mináča, 120 ročnicu vláda Klementisa, ale bolo to aj na pozadí 200 ročnice významný predstaviteľ tej najlegendárnejšej, morálne najčistejšej, najorganizovanejšej, najintelektuálnejšej generácie, a to je generácie Šúrovcov. Ja to vôbec nepovažujem za náhodu, že Vlado Mináč sa narodil ako keby 100 rokov po storočnici Štúrovcov. O to zmysle možno chápať Mináča možno do určitej miery aj ako takého neoštúrovca, lebo on bol tiež revolucionár, taká burlivácká osobnosť, ale na druhej strane vysoko intelektuálne založená, ktorá pevne išla za svojím cieľom. V tomto zmysle Mináč ja považujem za takého pokračovateľa minimálne v týchto základných kontúrach práve štúrovskej generácie. Klementis tomu nejak prirodzene patrí, tá jeho 120 ročnica. Myslím si, že samotná kniha nemá ambíciu reinterpretovať vlastne ich odkaz alebo prísť úplne s novými revolučnými pohľadmi. Ona chce do určitej miery popularizovať a trošku možno aj čiastočne provokovať a podmietiť, aby prišli ďalší kolegovia, ktorí sa ujmú tejto zaujímavej témy. Mnohí isto prekvapilo, prečo sme práve spojili Mináča Klementisa. Tie prieniky sú samozrejme, sú to národovci, ľavicové osobnosti, dokonca sú to aj matičiari, jeden je predseda Matice slovenskej, Klementis člen výboru Matice slovenskej. Naturálne sú trošku odlišní, aj tie súvislosti, ktorí pôsobili, žili, bojovali, ale aj zomreli, boli trošku odlišné. Prečo práve Mináč Klementis? Myslím si, že ich spája tá najzásadnejšia idea, a to je borba, poviem to takýmto slovom, práve za tú našu národnú svojbytnosť, suverenitu, za tú našu slovenskú emancipáciu, ktorá nie je len politická, ale aj kultúrna, prebieha v celej škále nášho života. Oni reprezentovali práve tento národný beh v úvodzovkách vo svojich životoch, v tých obdobiach, v ktorých žili. Povedal som spojujúce veci, niektorí sú aj odlišné. Klementis bol radikálnejší, myslím, že ľavičiar, Mináč možno menej. Mináč bol viac matičný, predsa len to matičného strhlo. A to nie len o druhej polovici jeho života. Ale myslím si, že musíme v dnešnej ťažkej dobe poukázať na to, že idea o tom, alebo myšlenka o tom, či ma raz prekvapila jedna nemenovaná pani poslankyňa Národnej rade, ktorá mi trošku tak možno až prostoreko povedala, že my Slováci nemáme osobnosti. My Slováci máme málo osobností. Myslím si, že Klementis, Mináč a Štúrovci a mnohí iní vôľni národných oprodení, a dá sa povedať, že osobnosti do dnešných dní dokazujú, že malý počtom slovenský národ, ktorý húžal na to, sa prebíja svojim pomyselným národným životom tu v Strednej Európe, žije práve vďaka množstvu významných osobností, ktorí položili na oltár vlasti,
to najcennejšie, svoj život, profesiu, nasadenie. A Mignáč a Klementis k ním jednoznačne patria. Matica bude vždy odmietať nejakú kontroverznosť týchto osobností. Mignáč pre nás bol vždy pozitívnym človekom, ktorý niečo dokázal na národnom poli, matičnom, ľavicovom, spisovateľskom a čo sa týka Klementisa aj tých širších medzinárodných súvislostiach. V prípade Mináča je to trošku tak menej výrazné, ale Klementis patrí medzi troch zakladateľov modernej slovenskej medzinárodnej politiky, teda spolu s Vladimírom Urbánom III. Alebo Milanom Rastislavom Štefánikom. To znamená, že sú to určité príklady, pozitívne príklady toho, že my Slováci sme iba mali počtom, ale veľký sme duchom a že máme ľudí, ktorí držali to kormidlo našich dejín pomerne pevne a neústupčivo. Klementisov osud je veľmi smutný. Myslím, že to bolo tiež z jednou príčin, aby sme ozrejmili, čo sa vlastne stalo v tých rokov 50. Čo sa tiež týkalo aj vláda Mináča. Ináč zomrel prirodzenou smrťou, ale jeho odchod z predsedníckej funkcie, z predsedníctva Slovenskej bol veľmi nedôstojný, čo tiež všeličo vypovedal o našej slovenskej spoločnosti, kde sa to už symptomaticky opakuje, že naše významné osobnosti odchádzajú z tých funkcií veľmi nedôstojne. Zdôrazním, nechceme reinterpretovať, ale chceme podnietiť, aby sa ďalej robil zásadný výskum Mináčovi Klementisovi a dúfam, že prídu ďalší autori, ktorí zoberú týchto našich velikánov komplexne so všetkými pozitívami, niekedy možno aj drobnými kontroverziami a budú analyzovať ich životy a dajú ich príklad hlavne, by som povedal, mojej mladej intelektuálnej generácii. Takže ešte raz ďakujem Inštitútu ASA, ďakujem pánovi profesore Muranskému, pánovi doktorovi Bernému. Dúfam, že táto kniha, ktorá je do určitej miery aj zlobný, lebo je to zlobný rôznych článkov a pohľadov, a Mináča Klementisa obohatí nás všetkých a trošku posunie to naše kolektívne národné vedomie a kolektívnu historickú pamäť dopredu, lebo to je jedna z úloh Matice slovenskej, udržať historickú pamäť a tým vlastne vždy